Dobre, vítajte všetci na internom webináre SEVI o AFIRE. Je to v podstate nariadenie, ktoré sa oficiálne volá nariadenie o zavádzaní infraštruktúry pre alternatívne palivá. Tento webinár, chcem upozorniť, je nahrávaný. V princípe je to pre účely neskoršieho uloženia tej nahrávky na servery pre členov, takže si ho budete môcť aj dodatočne pozrieť. Čo je ešte dôležité, určite vám dáme možnosť klásť otázky, lebo tento webinár je o dialogu, respektíve je to o tom, aby sme si predstavili AFIR a potom sa o ňom porozprávali. Kolegovia ešte spustia priame otázky, tak aby ste sa mohli pýtať nielen cez Q&A, respektíve chat. Prosím, keby ste mali nejakú otázku hneď v priebehu, tak ľudia ju napíšte do Q&A, ale potom otvoríme aj priame rozprávanie, tak aby ste mohli sa zapojiť aj mikrofónom. Poďme teda na to. Ja si tu otvorím a budem zdieľať moje podklady. Ale dovolte mi ešte, aby som na začiatok do chatu vložil dve linky. Prvá linka, keď chcete pozrieť, je vlastne webová stránka, kde si môžete AFIR stiahnuť v rôznych jazykoch. Samozrejme, nemusíte to robiť teraz, ale keď to budete chcieť ako referenciu neskôr. A druhá linka je Q&A, to znamená otázky a odpovede, ktoré k tomuto nariadeniu vypracovala Európska komisia, špecificky pre článok 5. A o tomto budeme neskôr rozprávať, ja vám potom poviem o tom viacej. Pustím základnú príručku, ktorú možno už aj poznáte. Poznáte ju v nejakej verzii, ktorú sme distribuovali, bola to verzia v angličtine. Tým, že my sme ju lokalizovali a keďže je podľa mňa veľmi dobrá, dá sa veľmi dobre použiť, tak prejdeme ju najdôležitejšie časti tak, aby sme si vlastne premietli niektoré články, ktoré sú podľa mňa pre vás dôležité vedieť. Určite AFIR je komplexnejšie nariadenie, to znamená, nie všetko musíte čítať, ale ja vás upozorním na nejaké zaujímavé veci, ktoré môžu byť relevantné, lebo vieme, o čom je váš biznis, takže vieme predpokladať, že čo asi potrebujete. Takže poďme si prejsť AFIR na dôležitejšie opatrenia články. Takto sa to teda volá. Čo je dôležité, je to nariadenie. To znamená, keď sa trochu vyznáte do európskej legislatívy, tak nariadenie znamená, že je priamo aplikovateľné alebo aplikované do národnej legislatívy. Na rozdiel od smernice, ktorá musí byť tzv. Transponovaná, to znamená, že musí byť prevzatá do národných zákonov, tak nariadenie tá členská krajina vôbec nemusí riešiť a vlastne tým, že sa zverejní v Európskom vestníku, tak je priamo aplikované do zákona alebo do legislatívy toho členského štátu. Takže môžeme všetko, čo je v ňom napísané, vnímať ako u nás už platné. Platné je to 13. apríla. To znamená, že veľa vecí, ktoré v tom AFIRE sú, už sú platné dnes. Sú tam niektoré obdobia, na ktoré vás upozorním, s tým, že nie všetky teda povinnosti začínajú 13. apríla, ale mnoho z nich teda začína 13. apríla. Úplne na začiatku, keď sa pozrete, tak myslím, že druhý článok definuje základné pojmy. Samozrejme, nemusíte všetky tie základné pojmy poznať, ale čo je dôležité je, tak AFIR hovorí o verejnej nabíjacej infraštruktúre, to znamená nejakým spôsobom nerieši neverejnú nabíjacú infraštruktúru napríklad v budovách, keď ju má inštalovanú firma len pre svoje potreby. A v princípe kladie nejaké ciele pre túto verejnú nabíjacú infraštruktúru a čo je dôležité, kladie ciele aj pre výstavbu nabíjačiek na TEN-T koridoroch. Možno tí, ktorí sa nevyznáte, v princípe sú to diaľnice, sú to koridory, ktoré vedú naprieč celou Európskou úniou. Oni sa rozdeľujú na základnú sieť a súhrnnú sieť a základná sieť je v princípe naša D1, diaľnica D2 do Brna
a myslím, že D3 takisto, aj keď tá tuším nie je úplne dostávaná. A súhrnná sieť je, tam tiež platí AFIR, je napríklad spojnica medzi Zvolenom a na sever, neviem, kam to do Martina, myslím, že to ide, tak to je napríklad súhrnná sieť. AFIR rieši ľahké užitkové vozidlá, to znamená M1 a N1, a zároveň rieši aj nákladné vozidlá, takže M2, M3 a N2 a N3, pretože pre tieto kategórie vlastne stanovuje nejaké ciele pre výstavbu nabíjacej infraštruktúry. Ďalšie dôležité termíny alebo definície sú, niektoré sú tu na tejto stránke. Čo je dôležité, je možno pozrieť si, čo to znamená napríklad účtovanie ad hoc za nabíjanie. To znamená pozrieť si, čo je napríklad základná povinnosť pre prevádzkovateľa nabíjacej infraštruktúry. O tom ešte budeme rozprávať. Alebo čo je vlastne, čo znamená služba nabíjania. Na to vás chcem upozorniť, že vlastne sa to vzťahuje na nabíjanie, ktoré poskytujete ako podnikanie. To znamená, že na tom verejnom nabíjacom mieste musíte vlastne poskytovať službu pre zákazníka a vlastne ten vám za to platí. Hej. Na ďalšom slajde sú niektoré dôležité termíny, ktoré sa týkajú najmä prevádzky. Čo je napríklad dôležitá definícia je cena ad hoc, čo znamená inteligentné nabíjanie, pretože od istého termínu musíte mať všetky nabíjačky, ktoré máte v prevádzke, ako inteligentné, alebo teda schopné inteligentného nabíjania. Takisto je dôležité vedieť, čo znamená digitálne prepojený nabíjací bod, lebo aj tam je nejaký cieľ, ktorý musíte splňať. Takže toto sú také dôležité pojmy. Samozrejme, čo je nabíjací park, my to voláme hub, to je úplne zrejmé, ale kľudne, keď máte nejaké otázky, tak neskôr sa pýtajte. Ako som hovoril, AFIR stanovuje viacero cieľov. Jeden cieľ sa volá tzv. Capacity-based, alebo vlastne cieľ vybudovania nabíjacej infraštruktúry, verejnej nabíjacej infraštruktúry v celej krajine. A keďže počas AFIRu, vlastne tvorby AFIRu sa vlastne riešilo, že aký má byť ten pomer, tak boli diskutované rôzne modely, ale na konci dňa sa dohodlo, že sa budú ukazovať vlastne celkové výkony inštalovaných verejných nabíjacích staníc alebo nabíjacích bodov v krajine v porovnaní ku čistým batrovým elektromobilom, respektíve k plug-in hybridom. Takže v princípe na dnešných, povedzme 10 000 čistých elektromobilov, je ich samozrejme viac, ale nech je to 10 000, potrebujete v podstate 13 MWh inštalovaného výkonu v nabíjačkách. Ja vám môžem rovno povedať, že podľa našej databázy ďaleko presahujeme tento cieľ, takže v podstate sa s týmto nemusíme dneska ani zaťažovať, pretože vlastne capacity-based target, ako sa to volá po anglicky, v podstate Slovensko hravo spĺňa. Samozrejme, my vieme, že to je najmä kvôli tomu, že máme málo elektromobilov na cestách. Čo je dôležité tak je v AFIRe aj ďalší cieľ inštalovania nabíjačiek, a to je tzv. Distance-based targets. V princípe tento cieľ sa vzťahuje na nabíjanie na TNT koridoroch. V princípe sú rôzne ciele, ktoré sa vlastne líšia od typu koridoru, či je to TNT koridor, alebo je to TNT koridor core, to znamená ten základný, alebo je to comprehensive, to znamená ten doplnkový. A vlastne nebudem prechádzať cez detaily, ale v princípe vidíte, že do roku 2025 a do roku 2027 potrebujeme vybudovať v intervale najviac 60 kilometrov nejaké základné kapacity na odpočívadlách popri diaľniciach, to sú teda tie TNT koridory, s tým, že
pre súhrnnú sieť, to znamená to je ten druhý typ. Tieto ciele sú o niečo menej ambiciozne. V princípe tiež každých 60 kilometrov treba nejaké nabíjanie alebo nabíjací hub, ale výkonové úrovne sú nižšie. Takže máte to na tomto slajde podľa mňa celkom prehľadne ukázané. Čo je veľmi dôležité, samozrejme SEVA, to veľmi dobre viete, sa neuspokuje s takýmto relatívne nenáročným, neambiciozným cieľom, pretože toto sú naozaj minimálne úrovne a aj v rámci plánu obnovy presadzujeme výrazne väčšie výkony v tých nabíjacích huboch. Dôležité je, že nabíjacie huby nemusia byť na každej strane, ak tie huby sú dostupné z oboch strán ciest. To je veľmi dôležité, platí to tak pre osobné autá, alebo teda ľahké užitkové, ako aj neskôr ukážem pre nákladné vozidlá. V princípe, ak sa dobre pamätám, tak u nás je takéto odpočívadlo iba jedno, ak sa nemýlim, je to Levoča, ale v iných krajinách je to teda úplne bežné, napríklad v Rakúsku, takže toto je teda umiestnené. Toto je teda možné, ak je ten koridor alebo hub umiestnený pre oba smery, ale ten celkový nabíjací výkon sa potom samozrejme zvyšuje. AFIR určuje aj nejaké výnimky, ktoré v podstate z pohľadu tých cieľov možno využiť. V princípe toto je skôr pre vládu, ak by chcela sa v úvodzovkách vyhovárať, že ešte nepotrebuje vytvárať takú hustú sieť popri diaľniciach. Myslím si, že tomuto sa veľmi netreba venovať, ale v zásade zatiaľ nie je u nás na Slovensku tendencia, že by sme tieto výnimky mali ambíciu využívať, takže ideme zatiaľ v tom smere, ako bolo na tých predchádzajúcich slajdoch. To znamená, každý najviac 60 km vybudovať riadne odpočívadlo a aj s výrazne vyšším výkonom, ako to AFIR stanovuje. Výnimky pre iný typ, to si môžete pozrieť, ak vás to zaujíma. Toto je podobný cieľ, ten Distance-Based Target, ktorý AFIR určuje, ale pre nákladnú dopravu. V princípe ide o veľmi podobnú vec, ale samozrejme pre nákladnú dopravu je tých hubov menej, ale s vyšším výkonom. Môžem vám povedať, že riešime s ministerstvom hospodárstva aj identifikáciu týchto hubov. Z pohľadu pokrytia, myslím, že to mám neskôr, ich bude výrazne menej. Zase je to rozličné z pohľadu tej ambície a je to závislé teda od typu TEN-T koridoru. Tá základná sieť, teda napríklad D1, D2, má byť hustota, respektíve výkony výrazne vyššie, ako je to pri súhrnnej sieti. Tie čísla si môžete pozrieť. Opäť je tu možné využiť obojstranné odpočívadlá. V princípe to funguje rovnako ako pri huboch pre osobné vozidlá a dodávky. A zase je to podmienené nejakými podmienkami teda, a dôležité je, že ten celkový výkon hubu sa nesmie týmto znižovať, takže vlastne ak je to obojstranné, tak ten výkon musí byť patričný, ako keby to bolo pre obe strany. Opäť platia aj pre vybudovanie hubov pre nákladnú dopravu nejaké výnimky, ktoré si môžete pozrieť na tomto slajde, s tým, že je to zase niečo, čo na Slovensku nemáme ambíciu, povedzme, podceniť, alebo že by sme mali tie huby budovať s menšou kapacitou, takže z môjho pohľadu sa tomuto úplne venovať nemusíme, aby sme nestrácali čas. Čo je veľmi zaujímavé je pre heavy duty vehicles, takže pre nákladné vozidlá sa majú budovať aj také nabíjacie huby, ktoré slúžia pre nočné parkovanie. To znamená tam, kde v princípe tie kamióny stoja dlhšie, lebo ten prvý typ hubov sú samozrejme ultrarýchle alebo rýchle nabíjania, vysoko výkonné, aby to boli úplne presne, tak sa to volá.
Kdežto, keď stojí kamión dlhšie, napríklad cez noc, tak potrebuje takisto v ideálnom prípade sa nabíjať a na toto slúžia presne tieto iné parkoviská. Môžu byť v rovnakom mieste, ako je samotný veľký hub, ale v princípe ich musí byť viacej. Uh, Takisto pardon, kolegyňa sa tu niečo opýtala, takže malé vyrušenie. Takisto pre nákladné vozidlá existuje ďalší cieľ pre mestské úzly. To sú vlastne urban nodes, ako sa to volá po anglicky. Takýmto úzlom je napríklad Bratislava. Takže v takomto úzle, ktorý je definovaný v TNT koridore, teda smernici o nariadení o TNT koridoroch, sa vlastne takisto musí stavať nabíjacia infraštruktúra v nejakom minimálnom štandarde, ktorý máte uvedený na tomto slajde. Dobre, poďme asi na dôležité veci ohľadom prevádzkovania a povinnosti prevádzkovania, lebo toto sa vás týka ako prevádzkovateľov, pretože AFIR v článku 5 definuje viacero požiadaviek, ktoré sa vlastne vzťahujú na prevádzkovateľov nabíjacej infraštruktúry. Tieto sú dominantne platné od 13. apríla pre tie nabíjačky, ktoré sú už v prevádzke, respektíve tie verejné nabíjačky, ktoré sú zrekonštruované po 14. oktobri 2024. V princípe, keď si otvoríte AFIR, tak článok 5 vám hovorí, že na všetkých nabíjacích miestach, ktoré majú parameter vyšší výkon ako 50 kW, musíte mať jeden z platobných nástrojov alebo z možností, ktoré sú uvedené teda v týchto troch bodoch. Takže musí to byť čítačka platobných kariet alebo zariadenie s bezkontaktnou funkciou, ktoré dokáže čítať platobné karty, alebo to musí byť QR kód. Ja vám potom v tej ďalšej časti poviem aj detálnejšie, čo sú vlastne tie definície, lebo to sa práve rieši v tom Q&A, ktoré vydala Európska komisia, aby to bolo jasné, čo sa myslí. Ale zase opäť, týka sa to všetko pre nabíjače, ktoré majú vyšší výkon ako 50 kW, to znamená, sú to vlastne rýchlo nabíjačky, ktoré my teda voláme rýchlo nabíjačky. Toto je požiadavka pre prevádzkovateľ nabíjacích staníc, ktoré majú vyšší výkon ako 50 kW. V princípe sa to týka platieb. Dôležitá vec je, že platby, ktoré poskytujete, musia byť účtované v kilowatt-hodinách. Doteraz to bolo všelijako. Ukážem vám potom v tom Q&A aj, aké sú výnimky, ktoré môžete ako doplatok účtovať. S tým, že veľmi dôležité je, že keďže sa bavíme teraz o ad hoc platbách, to znamená takých, ktoré sú poskytované, alebo teda to nabíjanie je poskytované cudzincom, nie tým, čo máte vy v sieti pod nejakou zmluvou, vaši zákazníci, ak takých máte, ale znamená to osoby, ktoré nepoznáte, tak takéto ad hoc nabíjania musia poskytovať informáciu o cene ešte predtým, ako to nabíjanie je iniciované. Takže musíte to nejako ukázať a musíte dosť podrobne povedať aj vlastne tie jednotlivé zložky ceny, ktoré bude platiť zákazník po nabíjaní. A tá cena musí byť aj ľahko porovnateľná. To znamená, že ukážem vám, čo to znamená neskôr. Počkajte, ja si otvorím chat, lebo niekto tam dal... A nie, tak to sme my, pardon. Ja som myslel, že to bola nejaká otázka už. Dobre, toto sú požiadavky na prevádzkovanie, čo sa týka platieb a zobrazovanie o platbách pre nabíjačky vysoko výkonné, alebo teda rýchlo nabíjačky. Pričom AFIR hovorí aj o relatívne jednoduchšom
jednoduchšom ukazovaní ceny a platbách pre nabíjače, ktoré nemajú 50 kW. Tam je možné, tam je povinné zobrazovať tie príslušné zložky ceny, myslím, že trošku menej, viac detailne, respektíve môžete tam dať aj cenu za parkovanie napríklad, čo nemôžete účtovať pri tých rýchlo nabíjačkách, pretože viacero samozrejme AC nabíjačiek je umiestnených na parkoviskách. Každopádne opäť tie ceny musia byť transparentné a dôležité je, že nediskriminačné. Ukážem vám, čo to znamená nediskriminačné neskôr. Ďalšie požiadavky, len rýchlo si prebehnem. Áno, od 14. oktobra, toto je dôležitá vec, že od 14. oktobra 2024 musia byť všetky nabíjačky digitálne pripojené. Verím tomu, že to nie je problém, lebo v princípe sú asi všetky vo vašej siete pripojené už štandardne, ale v princípe musíte mať nad nimi správu. Tiež je dôležité že musia splňať inteligentné schopnosti, alebo teda musia splňať inteligentné nabíjanie. To, čo to znamená, ste videli pri definícii na začiatku. A čo je dôležité, že musia mať aj DC nabíjačky, pevný nabíjací kábel. Verím tomu, že to zase nie je taká tragédia, lebo to je asi štandard, ale toto sú teda požiadavky na prevádzkovanie, asi najdôležitejšie. Vodíkovým sa venovať nemusíme. Možno ešte v stručnosti národný politický rámec. V princípe opäť krajiny musia robiť nejaké politické stratégie, ktoré sa museli robiť aj doteraz, ale teraz AFIR to trošku tomu robil trochu viac v poriadku a v princípe SEVA bude riešiť aj na základe tohto vlastne nejaké strategické smerovanie s ministerstvom hospodárstva. Vidíte tu, dokedy čo musí členská krajina vypracovať a vlastne ide o to, aby bola nejakým spôsobom nútená rozvíjať tú nabíjacú infraštruktúru. Toto asi nemusíte riešiť. Možno vám predstavím v rýchlosti IDRO. IDRO je vlastne databáza, vlastne organizácia, ktorá registruje prevádzkovateľov nabíjacích staníc. Ako vidíte, 14. apríla 2025 bude musieť ministerstvo hospodárstva stanoviť zodpovednosť za to, kto bude týmto IDRom, teda tou organizáciou. Môže to byť samotné ministerstvo alebo aj organizácia, ktorú týmto poveria. A dôležité je, že od budúceho roka, od apríla, budete musieť zdieľať s IDRO organizáciou, teda s touto registračnou, tieto typy údajov cez API. Takže to dnes neplatí a IDRO vám bude aj vydávať, ak teda prevádzkujete verejnú nabíjacú sieť, identifikátor pre každého prevádzkovateľa. V niektorých krajinách to inak už funguje, napríklad v Nemecku. Dobre, toto je v princípe to isté. Tu by som skončil so zdieľaním tohto dokumentu a pozrieme sa na chat, lebo nie, tu sme mi dávali doplnenia, takže zatiaľ žiadne otázky nevidím. Ale dovolte mi, aby som si otvoril iný dokument. Ja sa len kolegov opýtam, prosím, napíšte mi, my máme už otvorené priame otázky, položením otázky hovoreným slovom? Áno, otázky môžu klásť účastníci OK. do čitu, ale keď sa prihlásia, tak im udelíme slovo. Dobre, tak kľudne sa prihláste, ak máte už otázku, ale nemusíte, lebo ešte budeme pokračovať. Neviem, že či ste niekto prechádzali týmto Q&A. V princípe toto je kopia vytvorená z web stránky, tak aby sme mali niektoré dôležité body vyžltené, aby sme vedeli, o čom máme hovoriť na tomto webinári, ale v čete máte link na tieto Q&A, ktoré vypracovala Európska komisia, DG Move and Transportation, potom ako vlastne bol AFIR prijatý, lebo samozrejme z priemyslu prišli mnohé otázky
týkajúce sa presnejšieho znenia, respektíve výkladu toho, čo AFIR hovorí. Niekedy to nebolo samozrejme zrejmé. Čo je dôležité, oni zatiaľ vypracovali iba Q&A ku článku 5, to znamená prevádzka nabíjacej infraštruktúry, s tým, že v najbližších mesiacoch, tak slúbili, vypracujú ďalšiu časť týchto Q&A aj pre iné články. Čo ale dôležité je, že priamo teda v týchto Q&A hovoria, že jediným, kto môže vykladať správnosť a respektíve súlad AFIRu s realitou, s praxou teda samozrejme, je Európsky súdny dvor. Takže toto je tá interpretácia. Áno, vidím v Q&A pán Babarík, dobrý deň, tak dobrý deň. Mám sa skontrolovať, či je tam nejaká otázka. Takže v tomto Q&A vlastne Európska komisia vykladá niektoré detálnejšie opatrenia v článku 5 a ja som si pripravil niektoré dôležité, ktoré považujem za zaujímavé. Jedna otázka je, a teda môžeme cez to prejsť a potom sa môžeme pobaviť. Chcem ale povedať to, že to, čo vlastne nenájdeme v tomto Q&A, tak v princípe môžeme sa len domnievať, ako to má byť a treba čakať vlastne na ďalšie poskytnuté informácie. Potom v tej časti, keď môžeme sa baviť o otázkach a odpovediach, tak ak mi dáte otázku, na ktorú nebudem vedieť odpovedať, tak mi to radi vlastne skonzultujeme s Európskou asociáciou pre elektromobilitu, ktorej SEVA je členom, to iste viete, a ktorá je aj v tom procese okolo AFIRu, je súčasťou aj skupiny, ktorá vlastne tieto otázky dávala dokopy. To je tento Sustainable Transport Forum, ktoré vlastne AVER aj vedie, takže vieme sa opýtať potom na nejaké otázky. Dobre, ale poďme teda na tie otázky samotné a aby ste to nemuseli lúštiť celé, tak teda niektoré som vyžltil. Otázka je, že či môže členský štát doplniť dodatočné opatrenia alebo požiadavky povinné pre prevádzkovateľov a v princípe vidíte, že odpoveď je, že vo výnimočných prípadoch áno, ale ak bola otázka priamo napríklad na povinný roaming pre prevádzkovateľ nabíjacej infraštruktúry, tak odpoveď je, že nie. Že toto aj pri samotnom AFIRe, pri tvorbe vlastne bolo brané do úvahy a bolo skonštatované alebo uzavreté, že roaming nesmie byť povinnou požiadavkou pre prevádzkovateľa nabíjacích staníc, takže je to iba dobrovoľné. Pán Babarík, odpoviem vám, vidím vašu otázku, potom neskôr na to IDRO, takže určite vám odpoviem. Dobre. Toto som už povedal, otázka 5.2. AFIR a samozrejme článok 5 sa vzťahuje na všetky verejne dostupné nabíjačky s tým, že samozrejme sa to líši od výkonovej úrovne a čo je verejné, to sme sa aj viacejkrát na našich stretnutiach pracovnej skupiny infraštruktúra bavili, je to vlastne taká nabíjačka, ktorá na nediskriminačnom základe umožňuje nabíjanie komukoľvek. Neznamená to, že tam nie je 24-hodinová prevádzka 7 dní v týždni, môže byť obmedzená časovo, ale nesmie byť obmedzená pre nejaký typ zákazníka. To znamená, že to môže byť iba pre zamestnancov alebo zákazníkov hotela. Ak hovoríme o verejnej, musí byť prístupná komukoľvek, kto sa chce nabíjať za rovnakých podmienok ako niekomu inému. Dôležitá vec je, viacerých z vás trápi DPH, ako zúčtovať DPH, najmä teda pri medzinárodných platbách. AFIR nerieši DPH, s tým, že áno, toto je téma, ktorú treba riešiť a táto téma sa rieši v inom právnom akte, ktorý je v diskusii, ale môžem rovno povedať, že nie je pravdepodobné, že súčasná komisia bude riešiť, čaká sa na ďalší mandát, to znamená na ďalšiu komisiu v tejto téme. Ďalšia časť sa týka, keď si otvoríte článok 5, sa týka
bodu 1. V princípe zaujímavá je otázka teda 5.4. Bola otázka, že čo znamená nabíjacia infraštruktúra, ktorá je vlastne inštalovaná, čo znamená ten bod, ten pojem deployed, ako inštalovaná. A to znamená, že musí byť v prevádzke a musí byť použiteľná, dostupná pre konečného užívateľa. Vidíte vyžltené. Veľmi dôležitá vec je, že článok 5.1 stanovuje požiadavky na možnosti platby. A aby som to prečítal úplne správne, tak vlastne pre ad hoc nabíjanie vlastne AFIR požaduje platobné nástroje, to sú tie payment instrument, ako sa to v angličtine volá, ktoré sú dostupné, sa bežne používajú v Únii. A otázka bola teda, čo to znamená bežne používané. A toto je veľmi dôležitá vec, ktorú odporúčam si pozrieť všetkým prevádzkovateľom, lebo viem, že to veľa zo slovenských prevádzkovateľov nesplňa, tak ako to hovorí AFIR. A keď sa pozriete na tú odpoveď, tak vlastne vyžltené máte tieto body, že čo znamená vlastne tá platba znamená počkajte, aby som sa zorientoval. Že, áno, tento platobný nástroj alebo teda možnosť platby je definovaná v smernici, ktorú vidíte prepojená v linke. A vlastne tá definuje, čo znamená vlastne táto platobná možnosť, alebo teda payment instrument, s tým, že je to procedúra, ako vidíte, medzi užívateľom a poskytovateľom na základe nejakej platobnej požiadavky. A dôležité je, že táto smernica zdefinuje, kto je vlastne poskytovateľom tejto služby platby, alebo áno, platobnej služby, veľmi presne. A je to, ako vidíte, vyžltené, sú to iba banky v princípe, respektíve tie inštitúcie, ktoré poskytujú úvery, ktoré zabezpečujú platby, a sú to e-money institutions, takže presne definované organizácie a musia byť v zozname, ktorú vedie European Banking Authority. Takže čo týmto chcem povedať je, že podľa tohto výkladu nemôže poskytovať zabezpečovať tieto platby ktokoľvek, napríklad poskytovateľ nabíjania. Takže na to, aby ste vlastne zabezpečili platbu a mohli ju poskytovať, potrebujete mať v tom procese niekoho, kto je registrovaný European Banking Authority na tomto zozname a vie a má oprávnenie realizovať platby. A vyžltené máte aj vlastne príklady, čo znamená široko používané platobné nástroje, a to sú vlastne debetné karty a teda kreditné karty a platba hotovosťou. Ja sa pozriem do Q&A a rád by som sa spýtal, pán Babrik, určite sa vrátim, počkajte, len k týmto platbám odpoviem pánovi Beňadikovi. Rád by som sa spýtal, či QR kód definovaný v článku 5.1 musí byť dynamický, lebo ako som čítal Q&A, tak sa jedná o špecifik QR a nedynamický. Prosím, vysvetlenie. Nemusí byť dynamický. Môžete to mať kľudne statické. To je potvrdené a mimochodom myslím, že to tam je explicitne napísané, ale nemusíte mať dynamický. A ešte teda vrátim sa k tomu IDRO, pýta sa pán Babarík. Zaregistroval som, že na IDRO bude potrebné posielať aj dáta, koľko z elektriny dodanej do nabíjačky bolo dodané z fotovoltiky. Uvažuje sa tu aj s elektrinou uloženou z fotovoltiky v batérii a dodané v inom čase, ako je čas výroby? Nie. Taktože samotné IDRO v rámci AFIRu, táto povinnosť definuje iba povinnosť ohľadom nabíjania. To, ako si to
národná krajina zorganizuje, napríklad či to zorganizuje aj v rámci OCTE, pretože OCTE už vydáva takéto ID kódy, ale pre iné typy poskytovateľov, tak to je na nás. Ale AFIR nerieši toto, na čo sa pýtate. Dobre, verím, že som zodpovedal otázky, zatiaľ aspoň tie, ktoré máme. A poďme ďalej. Takže toto odporúčam si všetkým naštudovať, hej? Lebo je to naozaj vec, ktorú doteraz sme neriešili, ale naozaj je to potrebné riešiť tak, ak chcete splňať európsku legislatívu. Čo znamená platobná karta? Tak tu vidíte, je to vlastne debetná alebo kreditná karta. Otázka je, že či iba platba hotovosťou by splňala platby za ad hoc nabíjanie. Máte odpoveď, že nie. Musí byť splnený aj splnená niektorá z tých troch možností, takže buď čítačka platobných kariet, zariadenie s bezkontaktnou funkciou, alebo v prípade nabíjačiek menších ako 50 kW, to znamená bežných, ten QR kód. A tak, ako som odpovedal, stačí staticky. Nemusí byť dynamický, ale keď máte dynamicky, samozrejme to splňate. Ďalšia odpoveď je teda, že teda každý operátor prevádzkovateľov môže poskytnúť aj samozrejme dodatočnú možnosť platby v hotovosti. Máme ďalšie otázky? Nie, nemáme, to sme už zodpovedali, takže ich zmažeme. Poďme ďalej. V Stále k tejto 5 jednotke, to znamená k bodu 1, sú ďalšie otázky, o ktorých sa môžeme pobaviť, keď chcete, lebo otázka bola teda, čo je čítačka platobných kariet. Vidíte odpoveď, musí to mať nejaký čip, ktorý vie čítať debetnú alebo kreditnú kartu. Dôležité je, že čo je to zariadenie s bezkontaktnou funkciou. V princípe ide o to, že vlastne to má to mať schopnosť čítania kariet, ktoré sú schované napríklad v peňaženke, elektronickej peňaženke, ale musí to mať NFC reader, tá čítačku. Takže je to typický príklad je iPhone, hej, že tam máte vloženú platobnú kartu a tá je pripravená na prečítanie. To som vlastne teraz povedal, to je ten tretí bod, že teraz musí to byť schopné prečítať digital wallet. Digital wallet to je práve tá peňaženka v iPhone napríklad. No a veľká téma bola, že či je potrebný PIN pad, to znamená, napríklad v Nemecku to bola veľká diskusia. PIN pad nie je potrebný, pokiaľ to nevyžaduje váš typ terminálu. Hej, to je veľmi dôležité. OK. Daniel Fujava sa pýta, aký je váš výklad definície Accessibility Charging Base Size pro imobilní zákazníky? Obecne je 5 nabíjacích míst konektorov na vozech. Pán Fujava, toto je veľmi dobrá otázka a stále sa rieši, pretože AFIR to nerieši do detailov a Avere spolu aj s ChargeUp Europe rieši nejaké industry odporúčanie, čo to znamená, lebo je v rôznych krajinách rôzny výklad. Je tendencia niekde, že by malo byť každé nabíjacie miesto dostupné pre imobilných zákazníkov, ako to vyvoláte, tak invalidov, hej. Ale samozrejme to je nerealistické, lebo tým pádom by sme prišli o strašne veľa priestoru, lebo potrebovali sme veľa priestoru okolo. Takže na toto nie je odpoveď zatiaľ a AFIR je zatiaľ iba, tak ako píšete, striedmy v tom výklade, ale verím tomu, že do pár mesiacov sa dostaneme k nejakej detálnejšej špecifikácii. Opäť rieši to aj Avere spolu s ChargeUp Europe. Dobre, poďme ďalej. Otázka je, či teda stačí čítačka digitálnej aplikácie
a ako vidíte, vyžltené, je to dostatočné. S tým, že vlastne tá digital wallet, to znamená tá peňaženka, ktorú máme napríklad v iPhone, musí byť takisto tá karta vydaná tými inštitúciami, ktoré som spomínal hore. To znamená, nemôže to byť hocikto a vlastne na to je aj otázka, že či potenciálne stačí v aplikácii prevádzkovateľa nabíjacej infraštruktúry nejaký kredit napríklad, tak explicitne Q&A hovorí, že nie, toto nestačí. Musí to byť inštitúcia, ktorá má oprávnenie robiť tie platobné platby, teda platobné operácie. Dobre, poďme ďalej. Na to sme sa už, o tomto sme sa bavili. Stačí statický QR kód, otázka bola. Len treba veľmi dôležité, čo povedať, je, že aj keď máte statický QR kód, tak je na vás, že či tá nálepka náhodou nie je prelepená. To znamená, že najmä v Nemecku bola debata, že či nebude toto zapričňovať nejaké zneužívanie, lebo však každý si tam o to môže prelepiť QR kód a vlastne presmerovať toho vášho zákazníka na fejkovú stránku, ktorá mu stiahne nejaké peniaze. Takže stačí nálepka, ale zase musíte zabezpečiť, že bezpečnosť tej platobnej operácie je zabezpečená. Ako vidíte, ďalej plug and charge, ktorí by chceli poskytovať automobilky, takisto nestačí ako spôsob platby. Musí tam byť jeden z tých troch vymenovaných spôsobov, ktorý je v Afire. Otázka je na parkovanie a platbu za nabíjanie. Ako vidíte, vyžltené, a teda vyžltené sú iba dôležité veci, parkovanie a platby za nabíjanie sú dve veci. Afir nerieši parkovanie s tým, že ak niekto platí za parkovanie, jednoducho povedané, je to iná téma ako platba za nabíjanie a vlastne tak či tak musíte spĺňať požiadavku Afiru pre spôsob zúčtovania platby. Aby som tento odsek vyložil alebo prerozprával nie teraz bežným jazykom. Takže parkovanie a nabíjanie sú dve operácie a každý musí mať dostupnosť spôsobu platby bez ohľadu na to, či platí za parkovanie. Dobre, ďalšia otázka je téma, ktorá je takisto veľmi diskutovaná, teda bola veľmi diskutovaná, lebo bod 5.3 stanovuje, že ceny účtované prevádzkovateľom musia byť primerané, ľahko a jasne porovnateľné, transparentné a nediskriminačné. A veľká vec bola otázka, čo to znamená primerané. Tak samozrejme je to vyhodnocované ak by teda prišlo nejakým sťažnostiam, je to vyhodnocované na case by case basis, to znamená podľa konkrétnych prípadov, ale vlastne malo by byť každým prevádzkovateľom alebo poskytovateľom nabíjania účtovaná taká platba, ktorá je rozumná, s rozumnou maržou na vaše náklady. Toto 5.13 je v princípe to, čo som teraz už povedal. Netreba dodávať asi, predpokladám. Dôležitá vec je to nediskriminačné, lebo vlastne toto sa týka témy, ktorá je vlastne skôr biznis, alebo teda obchodná politika prevádzkovateľa, lebo vlastne vy môžete mať rozličné sadzby pre rozličných vašich zákazníkov iných operátorov, takže na B2B, napríklad iných operátorov. A vlastne aj
tomto prípade hovorí, že nemôžete mať diskriminačné tarify, to znamená, že pokiaľ dávate nejakú cenu, tak v princípe musíte tú cenu dávať na nediskriminačnom základe danej kategórii zákazníka, či už sa jedná o B2C alebo B2B. Takže nemôžete nejakým spôsobom diskriminovať a preferovať jedného zákazníka pred druhým. To je vlastne bod 5.3, alebo teda článok 5, odsek 3 o cenách. Áno, a otázka 5.15 vlastne to je to, čo som teraz povedal, že rozdiely medzi cenami musia byť odôvodnené. Takže vlastne tá diskriminácia, ak by sa vznikla, tak vy musíte vedieť aj vo vašej obchodnej politike odôvodniť, prečo ste napríklad jednému vášmu partnerovi dali takú cenu a druhému takú a musíte zdôvodniť, že ak sú odlišné, tak je to preto to. Napríklad odoberá viacej elektriny od vás, má viacej operácií nabíjania, ale nesmie to byť pre rovnaké kategórie rozličná cena. Samozrejme, ak by prišlo k nejakej debate, tak Európsky súdny dvor je ten, ktorý to môže vykladať, či prišlo k diskriminácii. Dobre, článok 5 bod 4 hovorí, že na verejne prístupných nabíjacích bodoch s výkonom 50 kW a viac, to znamená rýchlo nabíjačky, je cena ad hoc účtovaná zo strany prevádzkovateľa založená na cene za kWh. To je veľmi dôležité. S tým, že okrem toho môžu prevádzkovateľia týchto nabíjacích staníc účtovať poplatok za obsadenosť ako cenu za minútu s cieľom odradiť od dlhého obsadenia nabíjacieho bodu. Toto je veľmi dôležité, že vy musíte účtovať kilowatthodiny, mimochodom to nie je úplne všade štandardom, a s tým, že po ukončení nabíjania viete účtovať poplatok za obsadenie tej lokality. Mimochodom, nesmiete to robiť počas nabíjania. Je to trochu jednoduchšie pri nabíjačkách s nižším výkonom. To znamená, tie komponenty ceny je ich tam viacej možností. Hej? Otázka 5.17. Dobre. To sme už v podstate povedali, že tá cena musí byť rovnaká pre rôzne typy zákazníkov. A takisto to musí to byť na báze kWh. Toto sme už hovorili. Áno, toto je otázka 5.18, že či môžete účtovať poplatok za státie. Takže áno, môžete. Veľká debata bola pri príjmaní AFIRu, pretože vlastne najmä pri rýchlo nabíjačkách je to veľká téma, že aby vám nezapratali to parkovacie miesto. Takže áno, môžete parkovať, ale musí to byť samozrejme poplatok, ktorý je rozumný. A tento poplatok nesmie začať začiatkom nabíjania. Musí to byť účtované až po ukončení nabíjania, pretože to by bolo potom vnímané ako parkovací poplatok, ktorý nie je dovolený. Ďalšia otázka hovorí o dostupnosti informácie o cenách, čo znamená vlastne ľahko dostupné a zrejme dostupné. To vidíte, môžete na to používať samozrejme nejaký displej alebo nálepku. Inak tá nálepka, to bola téma, že či bude postačovať, ale musí byť veľmi jasne viditeľná. To znamená, musí byť niekde pri nabíjačke alebo blízko nabíjačky. Otázka na tieto transaction fee vlastne je, že či môžete účtovať nejaký navyše poplatok za to, že ste spustili platbu, teda službu nabíjania, a odpoveď je teda nie, nemôžete,
pretože to musí byť súčasťou tej služby nabíjania, samotného poplatku, ale môžete účtovať rezervačný poplatok. Hej? Ale teraz napríklad pre traky. To znamená, že toto je možné pri tých huboch pre nákladnú dopravu. Ďalšia otázka, na ktorú chcem upozorniť, že ako je potrebné odovzdať faktúru alebo toto bloček. Toto AFIR nerieši, ako vidíte. Takže v princípe to musí byť riešené nejakými inými zákonmi, takže nie AFIRom. Toto je veľmi dôležitá. Bod 5.5 hovorí o transparentnosti a primeranosti cien. A veľmi dôležité je, že na cezhraničné služby, roaming, nemôže vlastne prevádzkovateľ účtovať extra poplatky. A toto sa zatiaľ deje pri niektorých. To znamená, že v princípe musíte účtovať roamingové poplatky rovnako doma, rovnako ako v zahraničí. Myslím si, že toto je naozaj téma, na ktorú sa musí viacero prevádzkovateľov pozrieť, lebo by nespĺňali AFIR. Špecificky 5.5 hovorí o poskytovateľoch služieb mobility s tým, že vlastne títo majú takisto povinnosť ukazovať ceny pred nabíjaním a tak ďalej. Majú trošku inú štruktúru vlastne ceny tých komponentov, ktoré musia ukázať. Vrátane teda, ako vidíte, roamingových nákladov. V princípe to asi netreba nejako špecificky rozoberať, aby sme sa tam nezasekli, lebo vidím, že máme už dosť pokročilý čas. Čo sú to price components, alebo teda tie súčasti ceny? Vidíte, vyžltené je to časť, tá cena za nabíjanie s jasne preukázanými súčasťami, z čoho to pozostáva, a môžete teda špecificky komunikovať aj nabíjanie, alebo teda komponent e-roamingu, teda že náklady, ktoré sa platíte za roaming. A ideme k záveru. Toto asi netreba. Vyžlčil som, ale tiež asi nie je úplne pre vás až tak relevantné, lebo členské štáty, to je povinnosť vlády, takže nie prevádzkovateľov. A tu sme na konci. Dobre, v tomto by som skončil so šerovaním a dal by som možnosť sa priamo baviť o nejakých konkrétnych veciach, ktoré vás zaujímajú. A keď napíšete do Q&A vašu otázku, je to cesta, ale môžete pokojne sa pýtať napriamo. Nikto nemá otázku? Bolo to všetko jasné a zrejme. Každopádne my vám pošleme vlastne tento wordovský dokument, kde máte vyžltené tie najdôležitejšie časti, aby ste sa mohli rýchlo zorientovať. Samozrejme, môžete sa pýtať ako členovia aj následne, lebo AFIR je samozrejme na výklad relatívne komplikovaný. Mám chvíľočku čas na otázku. Môžem vám upozorniť na jednu vec, že AFIR hovorí o povinnosti pre verejné nabíjačky, najmä je to vlastne týkajúce sa ako rýchlo nabíjačky s výkonom viac ako 50 kW, a ktoré boli vybudované vlastne po 13. apríli a zrekonštruované po 14. oktobri, musia byť schopné inteligentného nabíjania. Ale čo je dôležité je, že musíte do 1. januára 2027 zrekonštruovať a znovu nainštalovať v podstate všetky rýchlo nabíjačky, ktoré boli aj vybudované pred 13. aprílom, to znamená účinnosťou AFIRu,
tak, aby mali všetky spôsoby tých platieb, to, čo sme sa bavili, takže čítačka, alebo tá bezkontaktná čítačka, ten QR kód asi nebude problém pri žiadnych. Čo je dôležité, to je tzv. Retrofit pravidlo. Takže aj keď to dneska nesplňate a už tá nabíjačka je postavená, nemusí do 27. do 1. januára mať všetky tie funkcionality platieb, ale najneskôr vtedy musíte zabezpečovať na všetkých rýchlo nabíjačkách tie ad hoc platby. Dobre, tak dám poslednú šancu na otázku. Kľudne sa prihláste alebo napíšte. A ak nemáte žiadnu otázku, tak ja vám ďakujem pekne za pozornosť. Verím tomu, že sme urobili také rýchly. Pán Fujava sa hlási? Dobre, vidím. Boris, my ich nejako zapíname? A nie, už ste zapnutí, dobre. Poďte, musíte sa unmutenúť. A, dobře, dobré dopoledne. Tak já bych ještě se vrátil k té své otázce, stejně jako jste řekl tady to retrofit pravidlo. Já jsem tam vložil tu otázku ohledně velikosti těch parkovacích míst, když se něco zbuduje a potom bychom měli teda jiný pohled AFIRu nebo kohokoliv teda z Evropské unie na velikost těch nabíjecích míst. Já teda vložím do chatu to, co jsem získal. Je tady v podstatě nějaká definice, která teda říká o té velikosti pro ty imobilní, pokud by to mohlo být nějakým tématem pro zkoumání nějakého názoru nezávislého, tak bych byl asi velmi rád, asi už na to teď čas není. Ale je tam jasně definováno teda, že minimálně to jedno místo v té nabíjecí lokalitě by mělo být teda plně dostupné pro imobilní, což udělá vrásky na čele právě z titulu toho, kdy ty konektory na těch vozech jsou natolik pestré, že to teda je dost problémem, hlavně teda z titulu místa, jak jste už zmínil. Že tady v té definici, no se to trošku pojí teda z dotačnímu titulu CEFu, kde teda nějaké pravidla k tomu jsou, možná i v tom AFIRu, tak jestli by bylo možné se na to podívat i z vašeho úhlu, tak budu moc rád. Určite, vy ste z jakej firmy, prosím? Shell, Slovensko. Zo Shellky. Dobre. Sľubujeme, že vám to pošleme. Určite to budeme aj distribuovať. Je taký štandard, ktorý vlastne odišiel z Avere a ChargeUp Europe. Inak to robí tuto aj náš kolega. Na tom participuje a je to taký návrh, výstrel, s tým, že verte, že nie ste jediní, ktorého toto zaujíma a vlastne, ale nemám nápravdu odpoveď, žiaľ, pretože oni to proste nepovedali, hej, zatiaľ povedali iba k tejto peťke. Ja viem, že pri cefackých projektoch to máte stanovené, ale tiež to není úplne jasné, jak ste povedali, takže budeme to riešiť a ako náhle budeme mať nejakú bližšiu informáciu, tak dáme vedieť, dobre? Takto sa dohodneme, lebo čokoľvek, čo by sme dneska povedali, by bolo blamovanie, lebo to nie je stanovené. Dobre, ďakujem. OK, takže budeme to riešiť. Čo týka informácií. Urobil som si kópiu z tejto. Toto máte z CEFu, podľa mňa, nie ste zobrali? Definíciu. V podstatě ano, je to i průnikem možná k tomu, ale asi hlavně CEF a dálniční koridor. To vám dali akože cíny na predpokladám. Tak, dobre, takže sme dohodnutí, nielen tá Shellka, ale aj ostatní dostanete podklad nejaký a ako náhle budeme vedieť niečo bližšie, a verte, že budeme vedieť bližšie určite, ako náhle to bude vedieť Avere, a Avere to bude vedieť hneď, lebo vlastne vedie tú platformu, to fórum, ako som spomínal. Dobre, je nejaká iná ďalšia otázka? Ak nie, tak samozrejme môžete kedykoľvek klásť otázky a nám volať, na to máme Sevu, ale zároveň týmto ukončujem dnešný rýchlo kurz o AFIRe a samozrejme dostanete tie podklady, ktoré sme už predpripravili a spracovali, aby ste si to mohli dodatočne pozrieť. Nemuseli ste študovať všetky tie materiály, možno zbytočne dlho. Ďakujem pekne a vidíme sa zase niekde pri nejakej ďalšej príležitosti. Dovidenia.